Výstava Slava modného fotografa Pavla Surového spája tradičné a moderné. Svetoznámy umelec a úspešný grafický dizajner má originálne nápady, tvorivosť, predstavivosť, duchovné a filozofické úvahy aj na tému krojov srbského národa a národnosti, žijúcich na území Srbska a blízkeho okolia. O expozícii Slava autor Pavel Surový rozpráva. Pre mňa je veľká podsta, že si mesto Nový Sad a fondácia mesta Nového Sadu zvolila mňa ako Slováka, umelca, fotografa, grafického dizajnera, ktorý má vytvoriť autorské dielo, čím sa bude titula Európskeho mesta Nový Sad 2022 píšiť. A nielen to, čím bude tá výstava reprezentovať jednu multikulturálnosť všetkých národov, Srbov, Slovákov, Maďarov, Rumúnov, Rusínov, Šolkcov, Bunevcov. A bola to výzva. Ale to, čo predchádzalo tejto výstave, bolo to, že som spravil ten projekt Koruna, v ktorom sú iba slovenské ľudové kroje zo všetkých slovenských osád, aj z Kovačice, aj z Padine, Aradáču a aj z Banátu. A to bol ten prvý, ako by som povedal, trigger pre fondáciu, keď prišla do Kisáča, keď videla tú krásu ľudového kroja, povedali, takto my musíme niečo spraviť za oveľa väčšiu úroveň, a to bolo práve Európske mesto kultúry. Ja som fotil tieto staré archaické ľudové kroje, čím sa reprezentuje multikulturálnosť, ale tieto fotografie sú viac ako multikulturálnosť. Oni predstavujú Európske mesto titule aj v duchovnom, filozofickom a kresťanskom zmysle. Modný fotograf a zberateľ krojov Pavel Surový chcel vytvoriť niečo, čo bude viacej ako v úvodzovkách iba súbor kultúr viacerých etnických spoločenstiev žijúcich na spoločnom území, a to sú práve príbehy. Toto je, ako by som povedal, aj môj časostroj. Minulosť, budúcnosť spojená v ľudovom kroji a práve ľudový kroj, ktorý má tú duchovnú povahu a ktorý rozpráva rozprávky z kreslených, z historických postav, biblických postav. A to mi bol aj cieľ, lebo mesto, Európske mesto kultúry si zaslúži niečo oveľa viac. Viete, máte 1000 fotografov, ktorí fotia ľudový kroj, ale ani jeden z nich sa nepriblížil v tom, aby to už nepostala fotografia, ale ako olejomaľba. Čiže aj tie samotné scenografie, aj tie svetla hovoria o jednej histórii, hovoria o jednom perióde aj renesanse, baroka a všetkých ostatných období aj moderného glámu. Som chcel spojiť, aby naozaj tie fotografie vynikli. Napríklad bola Vida Ognenová, naša spisovateľka, ona mi náhodou prišla do Svilárez, ja som tu bol z televízie, vraví, Pavel, ja som toto vôbec nevidela, že som si myslela, že sú toto olejomaľby. Čiže tak impresívne je to spravené. Všetky pochvaly, ktoré dostávam z celého sveta, hovoria, že by toto malo mať európsku turnéu a tieto fotografie by mali poputovať. Zastúpené sú tu aj slovenské kroje, aj rumunské, aj maďarské, čo je aj obec Kovačica, Európa v malom, a aj tu máme jednu Európu, európsku predstavnicu kultúre, ale máme aj Európu v rámci ľudových krojov. Jedinečný umelecký zážitok z tejto výstavy plánuje predstaviť milovníkom modnej fotografie aj v sídelnom meste Francúzska. Akurát som dával interviu pre holandský časopis. Holandský časopis mi postavil otázku, že toto je na turnéu po celej Európe. Samozrejme, že áno. Táto výstava, ktorá je teraz tu, bude premiesená do Kisáču. Potom v máji by sme mali ísť do Slovenskej republiky a taktiež aj do Paríža. Taktiež sú zájomencovia z Belehradu. Belehrad by chcel vidieť túto taktiež výstavu. A uvidíme, kam nás zavedie úplne táto sláva, ako sa aj volá sláva. V našom jazyku sláva je niečo iné, ale je to sláva celého projektu.